Tento rok pripadá Deň detí na sobotu a tak je jasné, že celý víkend sa poniesie v duchu osláv sviatku našich ratolestí. V každom kúte Slovenska sú pripravené rôzne podujatia, na ktorých sa môžu deti nielen do síta zabaviť, ale aj čo to zaujímavé dozvedieť. Ak dávate prednosť individuálnemu programu a chcete svoje deti zobrať radšej niekam na výlet do prírody, na hrad, k vode, alebo ich chcete prekvapiť priamo zážitkovou plavbou loďou, potom si nenechajte ujsť našu reláciu. Vítajte pri jej sledovaní, priatelia. V dnešných turistických inšpiráciách sa prejdeme unikátnym skalným mestom Dreveník. Prírodnú lokalitu nedaleko Spišského hradu pozná vďaka UNESCO už celý svet. Do zoznamu technických pamiatok UNESCO sa dostali aj tajchy v okolí Banskej Štiavnice. My sa tento raz vyberieme k tým, ktoré ležia v blízkosti obce Hodruša-Hámre. A zamierime aj na Oravu. V tomto roku si pripomíname 60. výročie napustenia Oravskej priehrady a významné jubileum má aj Slanický ostrov umenia. Je klenotnicou umelecko-historických pamiatok a zároveň krajom, ktorý dostal do daru prekrásnu a rôznorodú prírodu. Hovoríme o Spiši, pri návšteve ktorého nás očaril jeden úžasný prírodný kút. Skvostom, ktorý cez UNESCO obdivuje už celý svet, je okrem Spišského hradu, Spišskej kapituly a kostolíka svätého Ducha v Žehre aj jedinečné skalné mesto Dreveník. Najväčšie travertínové územie na Slovensku dostalo svoj názov pravdepodobne podľa dreveného opevnenia, ktoré tu existovalo okolo 9. až 10. storočia a chránilo spoločenstvo, ktoré si v blízkosti budúceho Spišského hradu vybudovalo svoje obydlia. Dreveník je významnou archeologickou a geologickou lokalitou, dodnes udivujúcou svojím pôvodom. Dreveník vznikol ako travertinová kopa vyzrážaním uhličitého vápenatého z nasytených roztokov. Čiže v priebehu niekoľkých storočí sa postupne vyzrážal tento uhličitý vápenatý, navrstvoval sa vo viacerých vrstvách nad sebou a vznikla takáto obrovská kopa, ktorá miestami presahuje mocnosť aj 100 metrov. Táto lokalita patrí medzi vzácnosti z toho prírodovedného hľadiska, pretože ako travertinová kopa vznikla v určitom slede po zlome, ktorý sa ťahne od Spišskej Teplice a končí kdesi tu pod Braniskom. No a po tých zlomoch sa vytvorili viaceré tieto travertinové kopy a jednou z nich aj tento Dreveník. Za nami je travertinová kopa Spišského hradu, vedľa vľavo je travertinová kopa Sobotisko. Na Dreveník sa možno dostať po žltoznačenej turistickej trase zo Spišského podhradia alebo z parkoviska pod Spišským hradom. Značené, ale aj neznačené chodníčky sa tiahnu pomedzi skalné veže s názvami ako Skif, Pirát, Čertová väža a vedú až k najmohutnejšej centrálnej veži, ktorú miestni nazývajú Bašta alebo familiárne Marta. My sme sa do krásneho prostredia Dreveníka dostali od kaštieľa v Hodkovciach z časti obce Žehra. Krátky a rýchly výstup nás doviedol priamo do rokliny skalného mesta, známeho ako Kamenný raj. Táto roklina sa vytvorila odlúčením veľkých blokov travertínu. Môžete to vidieť tu za nami, ktoré sa posúvali po veľmi šmiklavom podloží, ktoré tvoria flišové sedimenty. Čiže tým vlastne sa tie bloky posunuli dole a vytvárali také zaujímavé solitéry, ktoré sa zvažovali treba smerom ku Hodkovciam alebo smerom ku Spišskému podhradiu. A tam sa zase vytvorila iná roklina, ktorá má názov Peklo. Peklo, preto veľmi ťažko sa po dne tejto rokliny ide. Sú tam balvány rôznej veľkosti a poznajú to iba skalní alebo horolezci, ktorí skúšajú prvé jarné krôčky. Množstvo závrtov, puklín, ľadových a kvapľových jaskýň priťahuje na Dreveník jaskyniarov.
Skalné veže v rokline Kamenného raja sa zasa stali nepísaným rajom pre skalolezcov. Táto lokalita slúži pre nás, my sme s Janom Tatranci, tak slúži také cvičné rozlezenie začiatkom letnej sezóny, takže za mladí sme tu liezovali viacej ťažších ciest, teraz už skôr viac menej tak len prídeme raz, dvakrát na začiatku letnej sezóny sa trošku rozliesť v tých ľahších cestách, aby sme mohli potom pokračovať v Tatrách. K dreveníkom celkom pozitívny vzťah, aj keď vravím tiež, tak chodíme možno raz, 2 razy, 3 razy do roka, ako to vyjde. Niekedy sme chodili častejšie, keď ešte brat možno lietal na padáku, tak sme sa tu spúšťali. No a tá lokalita, pekné skaly, jaskyne, podarilo sa nám tiež do jednej vojsť. Trošku sme ju preskúmali, akože ešte za mladá. No a teraz je to taká rozcvička na Tatry. Napriek kráse a bizarnosti skalných útvarov náš výstup v Kamennom raji neskončil. Pokračovali sme popod východný múr až na planinu vo výške približne 570 metrov nad morom. Odtiaľ sa nám vďaka krásnemu počasiu otvoril úžasný pohľad na celé okolie Spiša. Na východe vidíme prirodzenú hranicu medzi Spišom a Šarišom, a to je pohorie Branisko so svojimi krásnymi výhľadkovými kopcami, ako sú Sľubica, Rajtopíky a Smrekovica. Ďalej na severe je to Levodské pohorie, ktoré už v súčasnosti je prístupné aj verejnosti. Ďalej je to nádherný pohľad na Vysoké Tatry, až vidno Nízke Tatry, teda Kráľovú hoľu. Ďalej na juhu sú to Volovské vrchy, Krompársky kopec a jeho lokalita Plejsy, až po Margecany. Je toho viac, čo robí z Dreveníka výnimočnú lokalitu a nepochybne k tomu prispieva aj tunajšia vzácna vegetácia. Mohli sme tu vidieť hneď jeden veľmi významný druh, poniklec slovenský, ale vyskytuje sa tu aj ďalší druh, poniklec prostredný, Pulsatilla subslavica. Vyskytujú sa tu obidva druhy, ale je veľmi ťažko ich rozlíšiť. Dá sa to až vtedy, keď sa vytvoria prvé listy. Práve v tomto jarnom období máme to šťastie, že ešte sme zachytili kvitnutie ponikleca slovenského na tejto lokalite. Jedinečné skalné mesto Dreveník bolo spolu so Spišským hradom v roku 1993 zaradené medzi lokality svetového, prírodného a kultúrneho dedičstva UNESCO. Vzhľadom na svoje výnimočné postavenie v krajine, vegetáciu i živočíšstvo si to ozaj zaslúži. Dostupnosť tejto lokality je veľmi dobrá, pretože v blízkosti sa nachádzajú významné a zaujímavé obce, akými sú napríklad Žehra i časť Hodkovce. V Žehre sa nachádza unikátny kostolík zapísaný v UNESCO, kostolík Svätého Ducha. Ďalej je tu kaštieľ Hodkovce, ktorý bol postavený ako sídlo Čákyovcov, keď už Spišský hrad nebol dostatočne komfortný na to, aby tam mohli bývať. V súčasnosti je tento kaštieľ prístupný verejnosti. Je to jedna miestnosť, kde je sprístupnená história rodiny Čákyovcov a taktiež nádherný francúzsky anglický park, ktorý ho obklopuje. Tento kaštieľ je prístupný v súlade s projektom sociálneho turizmu. Keď si tak spomínam na začiatky, keď vlastne tento kaštieľ navštívilo zo pár turistov, tak v minulom roku môžem povedať, že už nás navštívili turisti nielen z Európy, ale aj zo Spojených štátov amerických a z ďalších akože štátov európskych, čo znamená z Francúzska, boli turisti z Nemecka, z Ruska. Čo sa týka domácich turistov, tak títo ešte si neosvojili, že môžu vlastne tento kaštieľ navštíviť, pretože tento kaštieľ bol dlhé roky neprístupný pre turistov, ale z časti vidíme, že keď navštívia Spišský hrad turisti, tak už vlastne sa orientujú a títo turisti navštívia aj tento náš kaštieľ. Ak sme vás inšpirovali k bližšiemu spoznávaniu Spiša, rozhodne odporúčame zaradiť si do svojho programu okrem Spišského hradu aj barokovo-klasicistický kaštieľ v Hodkovciach, kostolík Svätého Ducha v Žehre a spomínaný Dreveník.
Spišský hrad je veľmi známy nie len v našom regióne, na Slovensku, v Čechách, ale aj v širokom okolí, minimálne Európy. Dreveník je v jeho tieni a nie je až tak populárny, ako by možno si tú popularitu zaslúžil, pretože svojou krásou určite je veľmi zaujímavý a je to veľmi príjemné miesto pre oddych a relax pre všetky vekové kategórie, pretože jeho dostupnosť je nenáročná a ponúka naozaj zaujímavé možnosti relaxu a pokochania sa krásnou slovenskou prírodou. Takmer letné počasie láka už ľudí k vode. Mnohí však pred kúpaliskami dávajú prednosť jazerám. Mimoriadne čaro majú celkom isto tajchy v okolí Banskej Štiavnice. Bývalé banské diela sú dnes vyhľadávanými rekreačnými lokalitami. Spolu ich je vyše 20 a sú zapísané aj na zozname technických pamiatok UNESCO. Niekoľko tajchov leží aj v katastri obce Hodruša Hámre, kam sme sa vybrali s našou kamerou. Moderštôlňansky a známejší Dolnohodružský tajch v čase našej návštevy na hlavný nápor turistov ešte iba čakali, aj keď nejakí odvážlivci sa už našli. O pár dní to však bude najmä pri Dolnohodružskom jazere vyzerať úplne inak. Ale možno toto leto naposledy, pretože tajch sa má vraj po sezóne vypustiť a vyčistiť. Dolnohodružský tajch sa využíva viac menej na turistiku, vlastne na kúpanie a rekreáciu. Hlavne cez leto je tu množstvo turistov. Ale v neposlednej rade sa využíva na to, na čo bolo vybudované v sústave vodných diel, tajchov, banskoštiavnických a stále sa využíva na flotáciu, to je na spracovanie zlatej rudy. Hodrušu Hámre tvoria od 70. rokov 3 obce. Dolné Hámre, Kopanice a Banská Hodruša. Tá bola pôvodne dokonca súčasťou Banskej Štiavnice, a to celých 576 rokov. Zmenilo sa to až začiatkom 50. rokov a dnes nepatrí dokonca ani do jej okresu. Svoju banskú minulosť však obec nezaprie. Táto klopačka je možno menej známa ako jej banskoštiavnická príbuzná, je však rovnako slávna a historicky vzácna. Bola vraj dokonca celkom prvou banskou klopačkou, aj keď najprv sa klopanie používalo ako výstraha pred Turkami. Toto je vlastne klopačka, ktorá slúžila na zvolávanie baníkov. Okrem pekných výhľadov je klopačka zaujímavá zachovaným ručne kovaným hodinovým strojom, ktorý je vďaka iniciatíve 17-ročného Petra dodnes funkčný. My ako Hodrušania sme tu boli a neboli sme na tejto klopačke nikdy, takže sme sa išli sem pozrieť aj s chlapcami, aj so ženou a viac menej chlapca to zaujalo tých časov pred 2-3 rokmi a odtedy sa venuje týmto hodinám a pravidelne ich chodí naťahovať. Zaujímavé sú aj hodinové tabule z roku 1797. A ešte zaujímavejšie je, že hodiny majú iba jednu ručičku. Baníci si zrejme na minúty nepotrpeli. Minúty tedy neboli treba takisto, že tedy stačili len hodiny, aby ľudia vedeli, koľko je hodín, že kedy majú ešte, ja viem, do roboty alebo z roboty, kedy im zvolávajú alebo tak. Takže tedy minúty nepotrebovali, tedy im stačili len hodiny, ako teraz potrebujeme ešte aj sekundy, na každú čakáme. História a najmä rozvoj Hodružskej doliny na prelome 19. a 20. storočia úzko súvisí aj s významnou fabrikou Sandrík. 96-ročný pán Kiš tu odrobil 28 rokov a o fabrike vie všetko možné. Klesla cena striebra a tunajší majitelia z tej Gerambovskej únie, pod ktoré tie bane patrili, sa rozhodli, že budú zhodnocovať striebro priamo tu. A obdivuhodne za jeden rok, v roku 1895, prakticky od marca do novembra,
postavili tieto budovy, čo sú tu dole. A už koncom roku 895 sa v tejto fabrike vyrábalo. Dlhé 10 ročia sa tu vyrábali najmä strieborné príbory, misy a všelijaké nádoby pre reštaurácie a hotely, ale aj pre šľachtické domácnosti. Potom však začali vo výrobnom programe dominovať sudy a kanistre. Technickí úradníci v tejto fabrike nemali radi strieborné veci. A keď sa ich mohli zbaviť, tak sa ich zbavili. A to bol vlastne úpadok fabriky. Starí ľudia vám hovorili, že kedysi jedno nákladné auto naplnené tovarom stačilo na to, aby tá fabrika mohla prosperovať. Že aby mohli vyplácať mzdy. Pozdejšie to bolo spústa nákladných aut a ešte na to nestačili. Zakladatelia fabriky, rytier Bergs a Gerambovská únia, mali vraj k zamestnancom vzťah ako legendárny Tomáš Baťa. V Hodruši postavili napríklad domy pre zamestnancov a kostoly pre veriacich. Nachádzame sa v časti Jalšova, kde je jeden zo 7 kostolov, ktoré sú v našej obci, Jalšovský banícky kostolík. O staviteľoch svedčí aj erb na priečelí kostola. Iný kostol v Dolných Hámroch však kvôli dlhom museli neskôr predať za 100 korún. Vráťme sa však k baníkom a k tomu, čo po nich z pohľadu turistu zostalo zaujímavé. Napríklad rozsiahle banské chodby, ktoré sú pod celou obcou. Údajne sú to stovky kilometrov. Nahliadnuť do podzemia sa dá v bani Všech svätých v štôlni Prostredná. Sprístupnená je približne 1,5 kilometra tejto štôlne s výškovým rozdielom asi 50 metrov. Len táto samotná baňa má desiatky kilometrov štôlni, takže sprístupnené je veľmi malé percento. Treba si zobrať niečo na seba, pretože v bani je teplota stále okolo 12 až 15 stupňov a ohlásiť sa vopred. Prilby a svetlo vám požičajú. Podzemný svet je skutočne zaujímavý a je až desivé, že tu obyvatelia trávili prakticky väčšinu svojho aktívneho života. Tu sú zaujímavé práve tieto hniezda, tieto štvorcové diery v stene, v ktorých bola zapustená hrada, ktorá bola na druhej strane zapretá do zeme. A v týchto miestach bol komín, to znamená vertikálne banské dielo, ktoré išlo približne 50 metrov do hĺbky, ktoré sme žiaľ museli teda zasypať materiálom z prístupovej chodby, lebo inak by sa nedalo dostať. Na týchto hradách bol rumpál, to znamená naviják na lano, ktorým sa ťahal materiál z dola nahor, prípadne spúšťal sa dole. Všetky dôležité pamiatky, ale aj prírodné krásy a jazerá je najlepšie obísť ako cykloturista. Práve na cykloturistiku stavila obec v spolupráci s bicyklovými nadšencami v projekte Bajkom k Tajchom. V prvom rade sme riešili našu obec, vlastne obec Hodrušu Hámre. A teraz sa to spojilo s obcou Vyhne a Banská Belá, ale je to aj po významnejších okolitých výhľadoch a tieto cyklotrasy aj využívajú banské diela, ktorým tieto tajchy boli spojené, tzv. Banské jarky, pokiaľ tieto cyklotrasy aj prechádzajú. Momentálne funguje v okolí zhruba 100 km cyklotrás v niekoľkých okruhoch. Kadiaľ vedú, napovedia tabule. Takže ak patríte medzi cyklistov, čo v kopcoch nestrácajú dých, odmente sa krásnou prírodou v Štiavnických vrchoch. V nasledujúcej reportáži navštívime Oravu ani náhodou. V tomto roku si totiž pripomíname 60. výročie napustenia Oravskej priehrady a významné jubileum sa viaže aj k vzniku Slanického ostrova uprostred nej. Ako náš televíkendový štáb zistil, zďaleka však nejde len o tieto dve výročia.
Myšlienky o zatopení Oravskej kotliny, v ktorej ležali dediny Slanica, Osada, Ústie, Hámre a Laukovo, siahajú do vzdialenej minulosti. Územie bolo už v čase valašskej kolonizácie, teda v 16. storočí, značne odlesnené a voda v čase prudkých lejakov ohrozovala ľudí i polia. Preto vznikli snahy o využitie tohto nespútaného živlu a vytvorenie nádrže. Prvý veľký projekt na stavbu Oravskej priehrady datujeme ešte za Uhorska z roku 1870. Potom cez prvú svetovú vojnu vznikli plány a posledné, ktoré sa realizovali, sú z roku 1941, kedy pôvodne bola navrhnutá sypaná hrádza, ale pretože ministerstvo v Prahe ju neodsúhlasilo z dôvodu, že nemáme skúsenosti s takouto stavbou, navrhli železobetónovú priehradu a vlastne taký slávnostný výkop na stavbu sa v októbri 1943 udial. Jediným miestom, ktoré po zatopení obcí v Oravskej kotline v roku 1953 nezostalo pod vodou, je Slanický ostrov. Nespornou atrakciou pri jeho návšteve je plavba loďou. Je to novopostavená loď, jediný jeden kus firma postavila a bolo to pred 6 rokmi. Bolo to na našu zákazku, na našu objednávku a dá sa povedať, že bola stavaná presne tak na tie potreby, ktoré my tu potrebujeme. Plavba trvá približne 1,5 hodiny, hodinu 20 najmenej. Vyplávame z prístavu na Slanickej osade, plávame smerom k priehradnému múru. Za dobrého počasia vidíme panorámu Roháčov, točíme sa ďalej. Vidíme Babiu horu, ideme poza Slanický ostrov umenia, vidíme Námestovo, približujeme sa k Slanickému ostrovu. Na ostrove ľudia vystúpia, idú do expozície, kde máme vlastne pracovníčky, sprievodkyne, ktoré ľudí sprevádzajú. A prehliadka ostrova trvá pol hodinky. Po pol hodinke sa vraciame späť do prístavu na Slanickej osade. Ďalšie výročie si na Slanickom ostrove umenia pripomína aj jedna z tamojších stálych expozícií. Nazýva sa Oravská kamenárska tvorba. Vytvorili ju zo zbierok Oravskej galérie a otvorili pred 40 rokmi. Slanický ostrov umenia tvoria 3 expozície a jedna z nich je situovaná v exteriéri a týka sa Oravskej kamenárskej tvorby, ktorá je fenoménom Oravy a slovenského územia Oravy a potom poľskej časti Oravy. Využili sme inštalačne kaplnky krížovej cesty a dodatočne boli zakomponované architektonické prvky, múriky lapidária, do ktorých sú umiestnené kamenné sochy rôznych svätých, ktorí ochraňovali obyvateľov a vlastne mapujeme tento historický vývoj od obdobia baroka, keď sa začali stavať prvé morové stĺpy, na krížnych cestách rôzne kríže, kaplnky. Jednoducho všade tam, kde si človek potreboval oddychnúť, pomodliť sa a vyprosiť si lepšie niečo pre život. V roku 1971 otvorili na Slanickom ostrove umenia ďalšiu zo stálych expozícií. Tradičná ľudová plastika a maľba v tamojšom kostole prispela k tomu, že návšteva ostrova predstavuje jedinečný zážitok. Expozícia Tradičné ľudové umenie na Slanickom ostrove umenia je skutočne unikátnou a jedinečnou v kontexte strednej Európy. Keby sme to zúžili na bývalé Československo, dodnes takáto expozícia nevznikla. Oravská galéria primárne vznikla tým, že začala zbierať tradičné ľudové umenie, ktoré sa v tomto regióne vyskytovalo naozaj v hojnom počte, ale v 60. rokoch
sa stalo predmetom veľkého záujmu zlodejov. A to bol podnet, aby galéria vznikla, aby materiál zozbierala a aby ho mohla porovnať kvalitatívne. Vykúpili sme zbierku maliarky Matyldy Čechovej, ktorá mala taký celoslovenský záber a v tomto porovnaní oravský materiál vyšiel veľmi dobre. 5 rokov po založení Oravskej galérie sme Slovensku predstavili prvú expozíciu tradičného ľudového umenia s výrazným akcentom na kvalitu výtvarnú. Nešli sme cestou prísne historickou, ale výtvarnou. Dodnes táto expozícia púta skutočne veľký záujem návštevníkov, napriek tomu nestratil svoje čaro, svoje kúzlo a sumárne by som len povedala, nie je to len ostrov pokoja, meditácie, ľudového umenia, ale niekedy nazývaný aj slovenským Stonehengeom. Dôkazom popularity Slanického ostrova umenia je aj jeho návštevnosť. V tomto roku tu privítajú 1,5 miliónteho návštevníka a to je nesporne úctyhodné číslo. Neobyčajnú pozornosť si toto úchvatné miesto dozaista zaslúži.